Iste mnohí z vás majú na svojich záhradkách jazierka. No a keďže zima neúprosne klope na dvere, treba jazierka zazimovať. Viac nám o tom porozpráva pani Rovná. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže ako zazimovať jazierko? No, musíme ho zabezpečiť pred nadmerným opadom listov z listnatých stromov opadavých, buď položením nejakej sieťky nad hladinu jazierka, alebo tým, že tie listy vyťahujeme sieťkou ešte skorej, než sa ponoria. Čo by sa stalo, keby sme tie listy nevybrali? Tak v takých mladších jazierkách, čo je tak do veku zhruba 3, 5, 6 rokov, záleží od podmienok. Tieto potom spôsobujú na jar silné bujnenie vláknitých a jednobunkových rias. A tie môžu znečistiť naše jazierko. No tak riasy jazierko čistia, ale ľuďom sa nepáčia. Takže je to esteticky nevhodné. Áno. Dobre, čo s rybičkami? Rybičky zostávajú v jazierku. Jazierko s rybičkami by malo mať hĺbku aspoň ten meter. No a aby sa nám neotrávili plyny, ktoré vznikajú pri rozklade listov alebo aj odumretých vodných rastlín, tak musíme toto jazierko vzduchovať, aby sme tam zabezpečili tú výmenu plynov. Najlepšie to zabezpečíme vzduchovacím strojčekom, ktorý sa používa pre akvária, a hadičkou a vzduchovacím kameňom. Ak máme lekná v jazierku, čo s nimi? Lekná zostávajú v jazierku, tam, kde boli celý rok, tam je im najlepšie. Treba nejak špeciálne sledovať teplotu v jazierku? Teplotu nie je nutné sledovať, vždy na dne nám sedí tá najťažšia 4-stupňová voda, ktorá je vlastne v jazierku v zime najteplejšia a v tej sa zdržujú aj rybky a smerom k hladine vlastne je tá voda stále chladnejšia, až sa mení postupne na ľad. Dobre, čo s motorčekom? Čerpadlo môžeme v jazierku ponechať, pokiaľ je v hĺbke väčšej ako 30 cm, pokiaľ je v menšej hĺbke, tak je nutné ho vybrať, aby nám ho ľad nepoškodil. Ale samozrejme musíme zazimovať a odstrániť teda od jazierka všetky vonkajšie filtre, či už prietokové alebo tlakové, pretože tie sú vystavené mrazu a sú z plastu. Je tam často aj UV lampa sklenená, takže toto by nám mraz potrhal, takže to určite dáme do nejakého suchého bezmrazného priestoru na zimu. Treba nejako špeciálne upraviť okolie jazierka? Tak musíme ostrihať tie vodné rastliny, ktoré nám cez zimu vlastne odumrú, pobrežné rastliny, ktoré trčia z vody, a takisto môžeme ostrihať listy aj leknám, pretože tiež je to vlastne potom zdroj živín pre riasy na jar. Pobrežné rastliny to môžeme ale urobiť až uprostred zimy, keď nám jazierko zamrzne a vytvorí sa taký ľad, po ktorom môžeme bezpečne chodiť, tak máme to strihanie najjednoduchšie a najpohodlnejšie. No a na záver, nezabudnite, že rúbanie ľadu a korčulovanie ryby strašne stresuje.